Teda dnes nás čakalo prekvapenie v rámci Biltmore Hotela. Je tu nejaký striking grip and lighting, takže sa tu niečo točí v rámci hotela Biltmore. No ale to nám nezabránilo v tom, aby sme si samozrejme urobili fotku pri tomto skvoste, ktorý sa nachádza v rámci Coral Gables s klientmi zo Slovenska tentokrát. Pozrite, ako si to užívajú. A malú máme kde? Malú máme Buavante, že? Také máme my Miami City tu. Dvojročná si to užíva. A dospelí tiež. Takže pozdravujeme všetkých do Čech na Slovensko a ideme od Dundalk.